Toto je únos! Nebránte sa, nebude vám ublížené! Poďte! Neodporujte! Neodporujte! Nemám ani peniaze. Moment, noha. Jedno knihu nedám. Stoj! Stoj! Máme jedna kniha. Poďme, stále nič? Chcete ísť aj strednou knihou? Ja poďte sa pozrieť, ak tam vyzerá aj strednou knihou. Vyberte si! Vyberte si! Rozmyslíš to? Dobre, chlapci. Máte, ja sa vás dávam. Dobre.
Ľudský život sa dá rozdeliť na rôzne etapy. Jedno delenie je pomocou sviatočných dní, ako sú krštiny, stužková, promócie, svadba. Vás čaká stužková slávnosť, ktorá je symbolickým dňom ukončenia detstva a symbolicky vstupujete do sveta dospelých. Symbolicky preto, lebo na papieri už ste dospelí ste od 18 rokov, myslím, že niekto tu je, neviem, 18 ročný. No a symbolicky tiež preto, pretože skutočnými dospelými sa človek stane až vtedy, keď prevezme za svoj život plnú zodpovednosť a keď sa vie o seba sám postarať. No a vy predpokladám, že väčšinou pôjdete na vysoké školy, takže ešte niekoľko rokov budete trochu závislí od svojich rodičov a dospelými sa stanete až o niekoľko rokov, skutočne dospelými. Minulý týždeň som čítal jedno vtipné rozdelenie ľudského života. Prvá etapa, človek verí na Mikuláša. Druhá etapa, človek už neverí na Mikuláša. Tam sa nachádzate, dúfam vy. Tretia etapa, človek robí Mikuláša svojim deťom. Štvrtá etapa, tam sa bohužiaľ nachádzame asi obidvaja, aj s pánom profesorom Triednym. Vyzeráme ako Mikuláš. Prečo hovorím o tých Mikulášov? Bohužiaľ žijeme v dobe, kedy v našom priestore v Európe a na Slovensku ľudia chcú veriť na Mikuláša, chcú nebyť dospelí, zodpovednými za svoj život, aj keď na to už dávno majú dosť rokov. Stále veria politikom, ktorí sľubujú rozdávanie peňazí. A aj keď tí politici nie sú Mikulášovia, ten posledný sa volá Robert. Veľmi veľa ľudí je v mojich očiach nedospelí a verí takýmto politikom, že im dokážu zabezpečiť ich život a že sám človek nemusí byť zodpovedný za svoj život. Na hodinách matematiky, okrem iného samozrejme, som vás učil a ja by ste si vedeli spočítať, že veriť na takýchto novodobých Mikulášov je nesprávne, že to proste matematicky nevychádza. Nemôžem počítať, že sa týmto novodobým Mikulášom nemá veriť. Ľudský život sa dá posudzovať jeho etapy mladosti a dospelosť alebo staroba aj podľa pocitu šťastia. Malé dieťa je šťastné z hociakej maličkosti. A čím je človek starší, dospelejší alebo starý, tak toho šťastia ubúda, v Biblii sa dokonca píše, rozmnožuje poznanie, rozmnožuje starosť, bolesť, trápenie. No a ja už som taký dosť starý muž, že málo kedy som šťastný, alebo mám taký pocit bezprostredného šťastia. Ale chcel by som sa vám poďakovať, že tento rok ste mi veľké šťastie spôsobili práve tým, že ste ma pozvali robiť krstného na vašej stužkove. Naozaj pre učiteľa je to veľká česť a odmena za jeho prácu. Prajem vám na záver tohto môjho slušného prejavu, aby tá vaša stužková dopadla podľa vašich predstav, aby váš kultúrny program a celkové vystupovanie na stužkovej sa páčilo vašim rodičom aj nám, učiteľom, aby naozaj sme si z vašej stužkovej odnesli pekný zážitok a pekné spomienky. Prajem vám veľa šťastia. Nebudem teraz bezprostredne reagovať na slova mojho predrečníka, vášho krstného, ale dovolíš mi určite na stužkovej asi niečo poviem aj na margo tvojho prejavu.
tam budeme hovoriť dlhšie, tak teraz len stručne. Život naozaj pred nás kladie rôzne prekážky, ktoré treba nie obchádzať, ale prekonávať. Čaká vás ťažký, hektický týždeň, plný stresu, na konci ktorého budete vlastne podrobení takej prvej vážnej skúške vo 4. ročníku. Ako to Stužkovej slávnosti. Stužková je vlastne akýmsi preverením vašich organizačných schopností, je testom vašej triednej spolupatričnosti, vašej individuálnej alebo kolektívnej zodpovednosti a tvorivosti. No a toto pečatenie, ktoré je tu zorganizované na dnes, je vlastne symbolickou žiadosťou o odklad skúšania, o to, aby sme boli tolerantnejší. Takže ja za seba i za pána profesora a za niektorých ďalších profesorov môžem slúbiť. Budete terčom našej zhodievavosti, takže nemusíte sa ničoho báť. Takže teraz treba len zjednotiť naozaj vaše síly, všetky tvorivé schopnosti, aby ste si zodpovedne pripravili vašu Stužkovú slávnosť, aby ste sa, ak sa budete hádať, tak konštruktívne hádali, aby z tej hádky vzniklo naozaj niečo pozitívne, aby ste mali ešte veľa tvorivých nápadov. Ja osobne sa teda na vašu Stužkovú veľmi teším, aj keď hovorí sa, že Stužkové nemám veľmi rád, ale tak vašu, už teraz sa teším aj na spomienky na vašu Stužkovú. Takže dúfam, že všetko dobre dopadne, že sa dobre zabavíme, že program bude teda originálny, zaujímavý a že Stužková nie je len vodná prehliadka. Aj veľa šťastia a